Po 30 rokoch občianskej vojny boli zničené rozsiahle územia krajiny. Deti si dokonca často prinášajú vlastné stoličky. V troskách bývalých domov a v ruinách starých škôl si učitelia musia vedieť poradiť a vysvetliť učivo čo najjednoduchšie. Nemáme žiadne vybavenie, žiadne lavice, ani toalety. Ako môžete vidieť, škola nemá dokonca ani okná či dvere. Mnoho detí má do školy poriadne dlhú cestu. Často musia odpochodovať aj niekoľko hodín, niektoré z nich bosé. Pre niektoré deti je však nemožné dostať sa do školy, hlavne v období dažďov. Aj Mukaya Senge denne prechádza dlhú cestu. 8-ročné dievča žije s 2 staršími súrodencami v jednoduchej chatrči. Jej rodičia zomreli pred 3 rokmi. Tieto 3 deti žijú v mimoriadne biednych podmienkach. Cez diery v streche v mnohých miestach zateká, kuchyňu tvorí iba jednoduchá jama určená na varenie. V maličkej záhrade deti pestujú fazuľu pre svoju osobnú spotrebu. Najstaršia, Niaramana, sa stará o svojich 2 mladších súrodencov a robí všetko preto, aby mohli chodiť do školy. Myslím si, že je dôležité, aby obaja chodili do školy, pretože takto si môžu zabezpečiť krajší a lepší život. Vzdelanie je pre tieto deti často jedinou šancou, ako prerušiť cyklus chudoby, hlad a bezmocnosť. Preto sa potrebujú vzdelávať a mať školu, v ktorej sa môžu cítiť aspoň trochu pohodlne a kvôli ktorej sú ochotní deň čo deň prejsť niekoľko kilometrov. Leandro Bandeira z Angoly by tiež chcel poriadnu školu. Podľa mňa perfektná škola by mala mať poriadne okná, dvere a školské lavice. V mojej triede by nemala chýbať ani elektrina a váza s kvetmi. UNICEF prispieva hlavne na budovanie a rekonštrukciu škôl vo vidieckych oblastiach, v ktorých deti nemali žiadnu šancu na vzdelanie. V Kigeio pomaly dokončujú už ďalšiu školu. Rodičia aj platení stavební robotníci robia všetko preto, aby vyučovanie mohlo začať už budúci školský rok. Program Školy pre Afriku chce vytvoriť školy priateľské k deťom, ktoré sú prispôsobené potrebám detí a pomôžu im dosiahnuť minimálne základné vzdelanie. Neposkytujeme len lavice, tabule, ale komplex služieb vrátane základnej zdravotnej starostlivosti. Oddelené toalety a umývárne pre dievčatá sú obzvlášť dôležité a zvyšujú ich dochádzku až o 11%. Bez adekvátnych sanitárnych opatrení by veľa dievčat školu opustilo už po prvej menštruácii. UNICEF takisto pomáha inštalovať zásobníky na vodu a hlby studne, aby deti mali trvalý prístup k pitnej vode, ďalší dôvod navštevovať školu. Súdržnosť medzi deťmi je pozoruhodná. Spolužiaci organizujú zbierky pre tých najchudobnejších vo svojej triede na nákup školskej uniformy, prípadne na jedlo. UNICEF podporuje detské kluby a záujmové krúžky. Jednou z foriem vzdelávania sú aj dramatické krúžky, ktoré sa prostredníctvom divadelných predstavení dotýkajú pálčivých tém, akými sú napríklad AIDS alebo prostitúcia. Dnešné predstavenie detí z Kigeia je o znásilnení, téme, ktorá je v ich regióne veľmi závažná. Program UNICEF Školy pre Afriku mení školy na miesta, kam deti chodia s radosťou a ktoré im ponúkajú šancu na lepšiu budúcnosť. Teraz, keď sú triedy už pohodlné, deti sa môžu v škole udržať, môžu dosahovať lepšie výsledky. Ako môžete vidieť, pribudlo niekoľko tried. Väčšinu tried sme zrekonštruovali, aby sa deti cítili príjemne, lepšie ako predtým. Veríme, že doma potom túžia po návrate do školy, nového bezpečného miesta v ich živote. Projekt Školy pre Afriku je nádejou na lepší život afrických detí. Neexistuje lepšia investícia ako investícia do ich vzdelania.
Každý dar znamená zmenu k lepšiemu. Už 5 eur zaplatí perá, pracovné zošity a ďalší školský materiál pre jedného žiaka v Angole. Každý príspevok dáva deťom ako Mukaya Senge šancu na lepšiu budúcnosť. Vaša Haremová sen. To tvrdé dlane má a mozole z krvi. Má i sny tvrdé. Ja mám dievčenské dlane. Chcem mať srdce dobrotivé. Preto môžem snívať sny dôverivé. Je pred Vianocami a v obchodoch je mnoho krásnych vecí. Aby tulácké deti bez domova ľahšie mohli veriť, že na predmestia nechodí maličký Ježiš. Preto sa mi sníval, že šiel Jiří Volker predmestím parížským a niesol mnoho zlatých pomerančov. S dobrými slovami rozdali všetky medzi otrhancov a povedal: Vianoce budú pekné, lebo nie je rozdielu medzi ľuďmi. Ako ďalšie uvidíte divadelné predstavenie hrané v 3 obrazoch, opisujúce 3 ľudí a ich príbehy. Každý z nich žije niekde úplne inde, no ani jeden z nich nemá také Vianoce, aké by chcel. Ako ich Vianoce skončia a čo v nich objavia, sa dozviete už o chvíli. Ty nie si normálna. To vraví ten pravý. Nikdy si nič nedokážeš vybaviť. Po mne vysvetľovať nebudeš. A ty si čo, že mi rozkazuješ? Sa láskavo zamysli nad týmto ťa živí. Vieš čo, nenávidím ťa. Nechápem, ako som ti niekedy mohla povedať áno. Si otrasná. Nechápem, ako som si ťa mohol niekedy opýtať, či sa ma vezmeš. Ty si len jeden odporný workoholik. A ty si... Prestaňte, ty som si aj na Vianoce hádal. Nenávidím túto rodinu. Laura, vráca, nepočuješ? Vidíš, to všetko je len tvoja vina. A ty čo si dovoluješ? Veselé Vianoce, mami. Aj tebe, miláček, čo som ti priniesla. Ty sú nádherné. Páčia sa ti. Ďakujem, mami. Nič pre teba, mám. To je nádherné. To si namaľovala sama? Ďakujem, ďakujem. Škoda, že už Ocko nie je s nami. Viem. Odkedy tu nie je to ťažké. Ale určite by nechcel, aby sme v takýto krásny deň boli smutné. To určite. Vieš čo, mami? Čo keby sme sa išli prejsť, tak ako sme chodievali s Ockom? To boli časy. Vieš, čo mám nápad? Poďme. Ale vieš, ja musím ísť do roboty, pretože teraz sú obchody plné a potrebujú predávačky. Ale keď sú Vianoce, mami, dnes by sme mali byť spolu. Ja viem, Monika, ale pochop ma. Ja sa pôjdem asi prísť sama. Monika. Mami. Ty sa učíš? Ešte aj dnes? Neotravuj. Tak čo? Vyskočíme sa na námestie? Ja skočím. Národne rozsviečenie. Musím si dokončiť. Ale no tak, Davi, toto mi nerobí. Ani z vás ešte nenakázala finančná nálada? Veď ešte príde, každý si našu hodnú. Ona počkala. Sorry, Rebeka, si ako mala.
Čo na tých Vianociach vidíš? Je to taký istý deň ako každý iný. Pozerám sa pred na to námestie. Opravuješ tu ľudí, ktorí svoj čas vedia využiť a sme sa prinášali. Na rozdiel od teba. Viete čo, kašľať na vás. Ak vás to rozmýtra, tak nie to môj problém. Tak príjemne učiť. A ja budem plakať. Som. Žiadny tých aj som. Som. Žiadne rodiny smejúce veseliny. Žiadne zamlúvané plány. Som. Žiadny prekajúce, žiadne šmajstvo. Žiadne vyhrávajúce kvôli. Nevieš náhodou, koľko hodín? Prepáč, nemám hodín. Čakáš na niekoho? Ja? Ani... Nie. A ty? Prečo si to myslel? Musela ísť do práce. Prepáčte. Ja mám to, či ty myslíme ďalší stolček? Tu? Tu ďalší stolček nebývaš. Kde si nechceme dávať sa kamarátov. Aj ešte by väčší sa hádať. Preto si tu. Ja to. To som samozrejme. Škoda, že si nikde celý Vianoce. A považujem možno čas na bežný deň, ktorý sa učí do školy. Ako moje milované spolužuje, ktoré si to tvrdia, že sú na veľké príbeh. Pri veľké? Ale veď Vianoce nie sú len pre deti. Je to sviatok rodiny, ktorý by sme mali tráviť spolu. So svojimi rodinami. Vlastne ani neviem, čo to robí. Prepačte, ale niekto ma čaká. Napravdu, aj na niekto sa nadeješ, každú minútu čaká. Mami! Monika, prečo si prišla? Veselé Vianoce, mami. Laura. Tak sa už nebudeme hádať. Ty to povieš ty. Ja nechcem už, chcem sa stretávať. Mala si pravdu, ešte prídeš tak na slavu. Žero Vianoc. Na záver vám zaspievame koledy. Keďže sme anglické gymnázium, predvedieme vám ich v anglickom jazyku. Vypočujete si starú známu Jingle Bells, ale aj novšie, ako napríklad Last Christmas od Wham, alebo War is Over od Johna Lennona so solistom Davidom Chadom. Anna Hladecková ako jediná vystúpi s českou piesňou 3 oriešky pre popolušku. Milí žiaci a učitelia, týmto by sme sa s vami zároveň chceli aj rozlúčiť. Dúfam, že sa vám náš vianočný program páčil a prispieje ku vianočnej atmosfére. Prajeme vám všetkým krásne Vianoce, plné pokoja a lásky, prežite so svojimi blízkymi a kamarátmi. Veselé Vianoce a šťastný nový rok 2011. Dovidenia.